Čaute všetci, zavolám to Matthew a v dnešnom videu tu máme cooking z ničoho. Máme tu krásne februárové počasie a niekde tu sa pokúsim dneska váriť v takom bordeli, v takom snehu, v takom blate a snad to budeme 1 000 000 views a poďte ďalej, no. To poďte ďalej. Prečo som si vybral toto miesto, lebo vyzerá to tak, že kedysi tu bolo nejaké ohnisko, sú tu kamene, ktoré mi v tomto počasí dosť pomôžu. Dobre, takže oheň sa nám našťastie podaril, je čas pripraviť polievku. Vypravím najmenšie kúsky s maximálnou chuťou. Tu pripravím posledný kus a to bude mäso. Tak, všetko sa nám tu opražilo, pôjdem pridať vodu a povarím do pol hodiny alebo koľko. Dám ešte kôru do slaniny a tú vodu sľúbenú. Možno sa pýtate, Matthew, ty psychopat, prečo robíš takú vec v prírode? Za prvé, príroda je taká jednoduchá, pokojná. Je to krásne miesto, kam chodiť. A chcel som niečo čo najjednoduchšie, lebo v jednoduchosti je proste krása. Toto ma vždycky fascinovalo, z ničoho urobiť niečo, toto mi príde najväčšia aura. Tak, ubehlo 20 minút, dáme preventívnu koštovku. Tu vznikajú prvé bubliny, už to možno aj bude vrieť. Vývar je slabý, a mrkva je ešte tvrdá. Ale akože človek pozrie, pustilo očko, proste cíti tu masť, vidno, tak v tom vyváre, ale zatiaľ to má bližšie ku čaji ako ku polievke alebo vyváru. Práve také jedlo, aj keď není najlepšie, učí skromnosti. Ok, dámy a páni, nechali sme to variť asi skoro hodinu. Už nám toto začína vrieť. Ja moje oči! Možno vy to nevidíte, ale už vzniká taká konzistencia vývarová. A hej, ok, reálne už to začína mať chuť. Vývar je lepší. Dnešný cooking hodnotím za vyhratý. A hej, idem s mojím pánom asistentom chalovať večera. Dobrú chuť. Takže máme tu hodnotenie. Asistent hodnotil to, že je to o dosť lepšie ako zo školskej jedálne, takže som fest rád, je to fest výhra. A za mňa tiež, akože možno nejaká väčšia mrkva, väčší zemiak boli tvrdé, ale keď človek je v lese, v takej zime, v takom počasí, tá rýchlo vyhladne, aj vychladne. Takže taká teplá polievka, aj keď taká skromná, jednoduchá, takže tak už nejak sa sprátať. Už je možno 0 až minus 1 stupeň. Začiatok februára, takže hej, poďme sa prátať. OK, to by bolo všetko. Všetko sa spapalo, 6 hodín, 6 hodín. Čas ísť domov po tejto hmle a nejako sa nestratiť. Ty kokos, tu je tma jak nič, nič není vidno. Pomoc! Sebi ruke Clintone, gospodine žuti, ne diraju srpsku zemlju, bolje ti je čuti. Sebi ruke Clintone, gospodine žuti, ne diraju srpsku zemlju, bolje ti je čuti.